Timeout Tesla. Po prvom kontakte s Tesla Motors pri natáčaní klipu HNVA som sa rozhodol pokračovať v tomto projekte a spolupráci s Tesla klubom. Dneska sme dotočili prvý deň zábery s Tesla autami, došlo ich 3 kusy Tesla Model S a 1 Roadster. Dneska sme využili aj vrtuľník. Bolo to zamerané viac na tie ilustračné, imidžové zábery celkov, ale aj detailov jednotlivých častí Tesly. Takže auto budúcnosti, do ktorého som sa zamiloval už pri minulom nakrúcaní, a ktoré momentálne síce nevlastním, ale už mi visí na vision boarde na mojej nástenke snov. T ako Tesla. Práve sme dotočili druhý nakrúcací deň. To som tam jedno z týchto modelov S. To sa mi podarilo. Obvolali sme spoločne ďalších majiteľov TCL, či už na Slovensku a v Čechách, a vznikla tak prvá nejaká dokrutka do videoklipu HNVA. Teraz ma napadlo po x týždňoch spraviť plnohodnotnú skladbu na túto tému elektrické energie, elektromobility a ukončenia éry spaľovacích motorov a podobne. Takisto zdanie nejaké posty tomuto géniovi Nikolovi Teslovi. Tak vznikla skladba s názvom Tesla. Špeciálne pochovávanie spaľovacieho motora s rakvou a podobne. Máme za sebou nejaké ilustračné zábery interiéru, nejaký exteriér synchrónny, dali sme detaily na kolesa a zvyšok karosérie, také imidžové. Dnešný deň je uzavretý, stihli sme to ledva do toho západu slnka ako minulé, ale myslím, že k spokojnosti. Tesla Motors.